Nasleduje šport, dobrý deň. Martin Revaj absolvoval po príchode do Slovana premiérovú tréningovú jednotku. Do kolotoča KHL by mohol naskočiť 13. novembra proti Ufe. V týme Belasích túži nájsť stratenú radosť z hokeja. Držiteľ voľnej karty Lukáš Klein skončil na challengerovom turnaji Peugeot Slovak Open v druhom kole. Slovenskí futbaloví reprezentanti odleteli krátko pred poludním do Lvova, kde ich zajtra čaká prvý z dvojice prípravných zápasov. Basketbalistky Slovenska sú pred sobotnejším prvým zápasom kvalifikácie o Euro 2019 v Bosne a Hercegovine už v kompletnom zložení. Na sústredení v Ružomberku už zarezávajú aj legionárky z Talianska. Hruščáková s Orosovou. Od nás je to všetko. Viac športu vám ponúkneme večer v Goloch, bodoch, sekundách s Janom Hudokom. No a pozrite si aj hlavné správy dnes s Vilom Stankajom. Majte sa pekne a dovidenia. Dovidenia.